rastie nám ako z vody. Ani sa nenazdáme a odsťahuje sa. Nebojte sa, ja to zvládnem. A vieš, čo máš kúpiť? Chlebík a horčicu. Hlavne si dávaj pozor na cestu, dobre? Čo si prosíš, dievčatko? Mamina ma poslala po chlebík a horčicu. Á, ty si dcera tej, čo chodí v tom farebnom župančeku. Mamina vás pozdravuje. Mám tu pre ňu to podpultové hurky-kaky, ktoré chcela. Dobre, teta, odkážem jej. Bude to 57 korún a 30 halierov. Páči sa, tu je 70 korún a máte mi vydať 12 korún a 70 halierov. A nestrať výdavok? Áno, teta. Ty moja šikulka si to zvládla ako veľká slečna. A tu je aj výdavok. To si pekne odlož do prasiatka. Ó, ďakujem, som prachatá. No, že si sa aj konečne uráčila prísť. Jesus, na budúce si na to objednajte službu, potraviny dovážajú aj k dverám. A výdavok? Aký výdavok? Však som ti dala 10 eur, snáď mi nechceš povedať, že toľko stáli chlieb, zelenina a pretlak. Však za ochotu nie. Prosím?